Neboj sa. Ty sa neboj. Ty sa nemáš prečo báť. Spievaš výborne. Výborne cítiš. Je tam srdiečko v tom. Si veľmi tvárna speváčka. Myslím, že tí ľudia, ktorí s tebou budú v budúcnosti robiť, tak budú nadšení. Pretože postupuješ. Ja som to nečakala, som sa strašne lakla, pretože keď som bola na záchode, tak jedna dievka mala takú farbu istú ako ja hlasu. A akože spieva akurát trošku, sa aj tie vývrtky akože neboli tak akože, ale vravím, no tá akože určite postupí, ona nepostupí, a toho som sa ľakla strašne, vravím, no tak neviem, čo mám robiť, ale to je strašné nadšenie. Vás sa bojím najviac, pretože ste tak strašne vážni. Mne sa tak páči, že mi sa zase taká dobrá, že sa mi vôbec nechce smiať, ja sa smejem len na smiešných, vieš? A, no tak nevidela som vás až tak v akcii, no. Tak ešte budeš mať šancu, pretože nás budeš vidieť dosť často možno.